Kniha Keď telo povie nie od Gábora Matého je už takmer 2 desaťročia stará, ale stále pôsobí veľmi aktuálne. Jej hlavným posolstvom je, že medzi psychikou, emóciami a fyzickým zdravím existuje úzke prepojenie, ktoré sa často podceňuje. Maté sa pýta, čo sa stane, keď dlhodobo ignorujeme svoje vnútorné potreby a potláčame vlastné pocity? No, skôr či neskôr nám odpovie telo. Autor sa venuje predovšetkým chronickému stresu a tomu, aké následky má jeho dlhodobé pôsobenie na zdravie. Zdôrazňuje, že veľkú časť stresu si nesieme ešte z detstva, zo spôsobu, akým sme boli vychovávaní a aké vzťahy sme mali s rodičmi či inými autoritami. Maté ukazuje, že kľúčovým problémom je potláčanie emócií, najmä hnevu. Hnev ako taký nie je škodlivý, práve naopak, má ochrannú funkciu. Ale ak ho systematicky dusíme, telo si to vyberie inak, chorobami. A úplne námatkovo by som spomenul napríklad tetániu, ktorá sa často spája s potláčaným hnevom a stresom. Na konci knihy Maté ponúka svoj model uzdravovania, tzv. 7A. Je to taký kompas, ako sa dá postupne vyrovnávať s vlastnou minulosťou a budovať zdravší život. Spomeniem aspoň 3, ktoré na mňa pôsobili najviac. Akceptácia, teda prijať, že minulosť nás ovplyvnila, ale nemusí určovať našu budúcnosť. Autonómia, schopnosť nastaviť si hranice a žiť vlastný život, nie podľa očakávaní iných. Hnev, ktorý sa netreba báť cítiť. Nie je to niečo zlé, je to signál, že sa deje nespravodlivosť alebo prekračujeme vlastné hranice. Kniha je silná tým, že spája medicínu, psychológiu a životné príbehy pacientov. Číta sa veľmi dobre, aj keď miestami pôsobí až priveľmi zaplnená kazuistikami. Človek má pocit, že už číta jeden príbeh za druhým a trochu sa stráca pointa. A keďže vyšla už v roku 2003, niektoré poznatky dnes dopĺňa modernejší výskum. Ale jej základné posolstvo, že telo a myseľ sa nedajú oddeliť, zostáva načasové. Keď telo povie nie je kniha, ktorá ponúka jednoduché recepty. Skôr otvára oči a núti človeka položiť si nepríjemné otázky. Kde všade ignorujem svoje potreby, kde hovorím áno, keď by som mal povedať nie. Podľa mňa je to silný úvod do témy prepojenia psychiky a zdravia a určite stojí za prečítanie. Najmä pre tých, ktorí už sami cítia, že ich telo posiela signály, ktoré by nemali prehliadať.